Vitajte vo videonávode pre nastavenie centra správ SMS na smartfóne Coolpad Modena. Otvorte položku SMS a MMS, stlačte ikonu možností vpravo hore a zvoľte nastavenia. Potiahnite obrazovku smerom nahor a otvorte položku Nastaviť číslo SMSC. Overte správnosť čísla centra správ plus 421 903 333 000 a uložte ho stlačením tlačidla OK. Číslo centra správ máte úspešne nastavené.